Vítam ťa späť na mojej platforme a dneska to bude o téme, ako pretočiť negatívne pocity na tie pozitívne. Prečo táto téma? Poviem to takto. My vieme, že keď vnímame tie negatívne pocity alebo tým negatívnym pocitom sa venujeme v našej mysli, v našom podvedomí stále viac a viac, tak aj tie bunky v našom tele dostávajú ako keby taký zámer a zrazu to naše podvedomie pracuje s touto kotvou v spôsobe takom, že viac a viac potom vnímame ako keby tie negatívne veci v našom okolí. Dávame tomu pozornosť, čomu dávame pozornosť, tak to rastie. A sú to úplne také bežné ako keby situácie z bežného dňa. Ideš napríklad do práce, si na diaľnici a tam je zápcha a ty máš zrazu pocit, že tam strácaš čas. Toto si vieme otočiť na úplne nejakú inú tému alebo iný pohľad a ty zistíš, že možno ten čas na tej diaľnici v tom aute môže byť aj príjemný. Alebo sú to také tie pocity, že príde ti ďalšia faktúra na zaplatenie a v tebe začne vibrovať, že Pane Bože, zase. To je takisto negatívny pocit a kotvenie toho negatívneho pocitu, ktorý v sebe máme. Môžu to byť aj iné príklady. Napríklad ja som mala vždycky negatívny pocit, keď som mala vystúpiť pred ľuďmi. A to bol taký ten môj pocit, že Ježiš, takéto v žalúdku, takéto točenie, nervozita, stiahnutý krk. A takisto som s tým vedela potom neskôr pracovať a zase cez túto techniku, ktorú ti ukážem. Máme také tie životné situácie v tom bežnom dni vždycky a neustále nejaké. Otázka je, čo s nimi chceme spraviť. Ja som akurát rozprávala s jednou mojou kočkou, bolo to včera, a ona mi hovorila, je absolútne úžasné, že ten negatívny pocit vie v sebe pretočiť za pár minút. Bola, kedy je to trvalo možno 2-3 dní alebo týždeň myslela na niečo, kotvila si to v sebe, tým samozrejme ešte stupňovala ako keby tú energiu sama v sebe a teraz mi povedala, že ľúbi absolútne úžasné. Za 10 minút ja som bola v poriadku, zrazu som sa začala smiať a ma to úplne bavilo a ten pocit som zo seba odstránila. Prečo chceme mať tie príjemné pocity? Myslím si, že nemusím nejakým spôsobom špecifikovať alebo rozberať, ale ak ja si dávam do seba pozitívnu energiu, pozitívne kotvenie, pozitívne myslenie a taký ten pocit šťastia alebo radosti, tak vyžarujem, aj moje energetické pole vyžaruje ako keby ten pocit radosti a šťastia. A to, ako ja sa cítim a ako sa vnímam, tak potom ma tak vníma aj okolie a potom mi tak aj prichádzajú tie rôzne ďalšie veci do toho nášho života alebo do toho môjho života. Takto si ako keby vedome tvorím ten svoj život. No ale poďme k tej technike. Konkrétne o čo ide. Predstav si samu seba v tom pocite, v tom negatívnom pocite, ktorý máš. Zameraj sa na ten pocit, kde ho máš v tele, či je napríklad v krku, alebo v hrudi, alebo v žalúdku. Niektorí majú dokonca priam podlamovanie kolien, Skús si vizuálne, ide na to, žiadne skúšanie. Urob to tak, zavri očká, ideme to otestovať. Zavri očká, navnímaj si ten pocit tvoj z nejakej situácie. Predstav si tú situáciu, ktorú si žila alebo ktorú si mala. Toto je pre nás dôležité. Predstav si ju, nech je to čokoľvek. Urob si vizuálny, ako keby v ňom. Pozri sa, že čo sa tam dialo. Kľudne sa od seba odpoj, oddel sa od seba, aby si nebola asociovaná s tou situáciou, aby si mala ako keby odostup od toho. Takže zober si, že tuto si ty, tak sa od seba ako keby oddiel. Pozeraj sa na seba z druhého pohľadu a navnímaj ten pocit, kde ho reálne máš, či už je to v krku, v hrudi, v bruchu, kdekoľvek na svojom tele. Čo od teba chcem, pozri sa, aký je veľký, aký má tvar, aký má ten pocit, nejaký pohyb, ak ho má, ako sa hýbe, ako sa točí. Pozri sa na jeho farbu, pozri sa na jeho fungovanie v tom tele, čo ti tam robí. Toto je taký moment, že čo nám tam ten pocit robí.
Zameráme sa na neho maximálne na 1-2 minúty. Nechceme ho nejakým spôsobom rozoberať, lebo nechceme si kodovať negatívne myšlienky do svojho podvedomia. No a teraz sa pozrieme na ten pocit úplne z iného pohľadu. Ty určite máš nejakú situáciu, ktorú si riešila. Ja ti teraz poviem tú svoju, hej? Predstúpenie pred ľudí. Keď som mala predstúpiť pred ľudí, tak som proste mala z toho obrovskú trému a obrovský strach. Vytvorila som si najväčšiu bizarnosť, ako len som si mohla vytvoriť v tomto momente. A ty si ju môžeš takisto. S tou situáciou, ktorú si tam riešila, tak si tam vytvor absolútne bizarnú situáciu. A môj príbeh konkrétny bol, že som bola na tom pódiu, mala som pred sebou obecenstvo a ja som si predstavila to obecenstvo, ako keby tam boli sediace mravce v plavkách a v šteklách, konkrétne červené lodičky a červené plavky a tie mravce tam ako keby takto šeliak tancovali, hej, a bavili sa. A úplne mali takú tú parádu, radosť, rehotali sa. Jak som si predstavovala tých ľudí ako mravce, ktorí sú oblečení len v plavkách a mali štekle a tancovali ako keby v tom publiku a radovali sa a bavili sa, ja som zrazu mala úplne iný pocit. Ja som sa začala priam rehotať na tej situácii a nevedela som sa zastaviť. A ten negatívny pocit, ktorý som si predtým navnímala, tak som si do neho dala takú peknú farbu, ktorá mne je príjemná. V mojom prípade je to červená, rúžová alebo odlesky fialovej. Tak som si ten pocit premenila do tejto červeno-fialovej, rúžovej a začala som ho točiť úplne opačným spôsobom. Hej? To znamená, že ak sa mi on točil prvotne, ak som ho mala na vnímaní takto, tak ja som ho začala rotovať takto s tou farbou a predstavila som si tie mravce, ako mi tam tancujú, rehocú sa v tých plavkách bizarných a ja som sa tam zabávala, som sa tešila na tom pódiu. Zrazu mi ten pocit z môjho tela odišiel a zrazu som sa cítila absolútne šťastne, úplne v pohode, v radosti a čuduj sa svete, potom som išla urobiť tú prednášku a bolo to úplne v poriadku a som sa tešila, ešte som dostala aj krásnu spätnú väzbu, aká energia so mňa išla. Takéto niečo si vieš vybaviť aj ty. Hej, mala som teraz akurát kočku, na základe ktorej ma napadla aj táto téma, ktorá mi hovorila, že dostala ďalšiu faktúru na zaplatenie dáne, lebo teraz riešime hojnosť, hej. A prišla ako keby tá odpoveď, že ježiš, ďalšia faktúra. A boli tam také tie pocity takého toho, poznáš to určite aj ty, keď sa ti proste niečo deje vo svojom tele. Poradila som jej túto situáciu, ona si tam bizarnosťou dala mi vysvetlila také nejaké papí hovno, ktoré tam skáče na tej faktúre a to tam proste tancuje a raduje sa a teší sa. Tak sa z toho rehotala, že nakoniec to celé upustila a mala ešte aj dobrú zábavu a povedala mi, že sa úplne inak ako keby cíti a dobre, že to dala hneď preč, že do 10 minút to ako keby dala preč. A toto je presne ten princíp. Kódujme si, keď sa ešte, babi, cítite v takom tom dobrom pocite, keď sa naozaj smejete, radujete, kotvite si to do svojho tela ako taký bankomat. Ja mám to miesto tuto. Ja keď sa teším a niečo mi je naozaj príjemné, láskavé, toto je moja kotva, ja sa ukotvím a teším sa z toho a pritom sa rehocam. Prečo to robím? Lebo ten dobrý pocit si dávam ešte do toho svojho tela, do toho svojho podvedomia. A toto je pre mňa dôležité. Nikdy a zákaz všetkým vám si kotviť negatívne pocity. Na toto zabudnite.